Obdržala som. Sloveso obdržať je nespisovné. V spisovnom prejave ho treba podľa kontextu, teda podľa toho, v akej súvislosti sa používa, nahradiť spisovnými slovesami. Dostať, získať, prijať. Najčastejšie ho však nahrádzame slovom dostať. Napríklad, dostali sme list, zásielku. Alebo na súťaži sme dostali trička. Pane? Dostala som... Viac informácií nájdete v slovníkoch a príručkách na stránke Jazykovedného ústavu.